Pozerám do izby a neverím, že si tu není. Sedím na tvojej posteli a strašne smutno je mi. Všetky ty veci, čo si nosil, tu ostali ležať. Všetko sa náhle zastavilo, čas prestal bežať. Každý deň čakáme, sme v tom, kedy zasa prídeš. Vidím tvoj úsmev, si tu s nami, nikdy neodídeš. Bol si tak mladý, plný života a ideálov. Rozdáva si radosť všade, tak bože, je to málo. Pýtam sa teba, prečo musí zomrieť mladý človek. Nepoznám odpoveď, pýtal som sa už kohokoľvek. Sedím tu sám s tvojou fotkou a nechcem veriť. Do konca života s tou bolesťou budem superiť. Ešte pred 2 dňami si sa chcel porozprávať. Koho by napadlo, že dnes ťa budem pochovávať. Rýchlo si odišiel z tohto sveta nečakane. Tú smutnú správu som musel povedať tvojej mame. Bola to rana bolestivá a veľká strata. Stratili sme milovaného syna, kamaráta. Budeš nám chýbať, nikdy na teba nezabudneme. Každý deň v našich srdciach navždy spolu zostaneme. Odišiel mladý človek, prečo to tak musí byť? Mal všetko pred sebou a chcel ešte ďalej žiť. Chcel byť tu medzi nami, užívať si tento svet. Vyhasol mladý život, zrazu je to všetko preč. Dúfam, že si už v nebi, pozerá sa na nás hora. Navždy ťa milujeme, odkazujeme ti z dola. Budeš žiť v našich srdciach dovtedy, kým tu budeme. Počkaj tam na nás hore, určite sa raz...